Ahoj. Dúfam, že ma všetci počujete a dúfam, že všetci z vás sú hladní, pretože teraz si dáme spolu taký malý recept. Nebojte sa, všetky ingrediencie máte určite doma, a tak si pekne zapisujte. Takže potrebujeme denudované ľudské oocity, teda inak povedané vajíčka, ktoré sme si na noc predtým ponorili do prírodného roztoku glutaraldehydu. Vajíčko. Ďalej potrebujeme šálku prírodného kakodilatového púfru so zvýšeným obsahom arzenu, ktorý tomu dodá šmrnc. Ďalej potrebujeme lyžicu osmia, ktoré dostanete v každom dobrom bioobchode, stačí sa spýtať. Pozor na tento ďalší krok, je veľmi záľubný. Potrebujeme totižto zvyšujúcu sa koncentráciu alkoholu. No, na rozdiel od ľudského subjektu, vajíčko tento krok zvláda celkom drasticky, pretože môže nastať určitá deformácia. No a takto pripravené vajíčko potom ponoríme na 3 dni do prískyžice. Budeme ho piecť, medzi tým môžeme rozmýšľať nad zmyslom nášho života a výskumu. No a po týchto 3 dňoch vyberieme svoj diamantový nôž a nakrájeme ho na cca 70 nanometrové kolieska. To každý dobrý kuchár určite zvládne. Takéto rezy podávame dressingom z uranilu a olova. Dobrú chuť. No, v labe to takto naozaj funguje. A jediné, čo som vám neprezradila, ale tak asi tušíte, je, že takmer všetky tieto spomínané ingrediencie sú vysokotoxické, ťažké kovy. No, ale presne takéto ingrediencie potrebujeme, aby sme sa mohli pozrieť do útrob vajíčka elektronovým mikroskopom. Elektronová mikroskopia je taká zaujímavá vec, ale vyžaduje si určité obete. Okrem toho času, ktorý strávite v labe, tento lab musí byť super čistý, takže v ňom upratujem viac než doma. No. V podstate každá smietka vám môže poškodiť experiment. No a tiež postupne prichádzate o nervy, keď niekto zase a znova tresne tými dverami na ústave a vám sa deformuje ten krásny rez. Inak týmto pozdravujem kolegov, ak sa tu nejakí nachádzajú. No, ak sa vám to teda podarilo, tak si ešte musíte uvedomiť jednu vec, a to, že elektronový mikroskop funguje na princípe interakcie obrovskej energie elektronov s vašou hmotou, to je tá vzorka, to nakrájené vajíčko. No, ale tento elektronový mikroskop nemá moc rád vodu. Čo sa stane, keď vložíte biologické vzorky obsahujúce prirodzene veľké percento vody do takéhoto mikroskopu? No, oni jednoducho vybuchnú. Ja to tu nebudem demonstrovať, ale verte mi. No a pokazia vám mikroskop. No. Ak teda takto túto receptúru zvládnete a to vajíčko sa vám podarí vložiť do toho mikroskopu a nič nevybuchne, tak môžete vidieť nevídaný pohľad. 50 odtieňov šedej. No, no ako vážne, netrenovaným očiam sa môže zdať, že sa pozerá na záver vysielania v televízii, alebo no, u nás sme to volali zrní. No, viete, čo myslím. No. Ak sa však naučíte rozoznávať jednotlivé štruktúry, tak viete, že vajíčko obsahuje veľmi špeciálne organely. To sú akési mini orgány. No a tieto organely nenachádzame v iných bunkách tela. To celkom dáva zmysel, pretože vajíčko je vycvičené v podstate na jedinú misiu, ako taký špeciálny agent. Nie, ten fandov. Toto vajíčko má naozaj iba jednu misiu, a to je byť oplodnené a uživiť. To nie, to nepočítam zle. Dobre, sú to dve misie, dajme tomu. Takže byť oplodnené spermiou a uživiť svojou obrovskou masou v podstate celé novovzniknuté embryo. No, vajíčko je, no, zažíva poriadnu drezúru, povedzme si to na rovinu. V podstate počas svojho vývinu musí zahodiť polovicu svojho genetického materiálu, no a potom ešte vydržať v jednom štádiu bunečného delenia až niekoľko desiatok rokov. No, ale za odmenu získava celkom srandolné zbrane. Predstavte si, že by do vajíčka chceli vzniknúť viac ako ďalšie spermie po oplodnení, dajme tomu. Vajíčko sa vie ubraniť. Je to ťažký boj, ale o tom inokedy.
Vo svojom výskume sa zaoberám v podstate až alarmujúcimi nedostatkami o informácii o ultraštruktúre vajíčok. A to ako tých normálnych, tak aj tých... No ale počkaj. Stop. Čo je to tá norma? No, u vajíčka je to ťažko definovať. V podstate nikto totiž to nevie, ako má vyzerať normálne zdravé vajíčko. Pretože v doterajších štúdiách v podstate boli používané vajíčka či už pacientok s reprodukčnými problémami, alebo onkologických pacientok, ktorým boli odstranené reprodukčné orgány. No a tu si musíme nastaviť určitú pomyselnú latku a určitý štandard. Preto vo svojom výskume používam vajíčka mladých zdravých dárkyň, u ktorých nie sú zaznamenané žiadne problémy s reprodukciou. A preto tieto vajíčka môžeme považovať za top stav. Je až alarmujúce, ako sa kvalite vajíčka nevenuje pozornosť. Napríklad také spermie a potom embria prechádzajú v asistovanej reprodukcii v podstate veľmi tvrdým výberovým konaním. No ale vajíčok je vo všeobecnosti oveľa menej ako spermií a preto sú tieto kritéria uvoľnené. Práve že u v podstate vajíčok pacientok s reprodukčnými problémami často nachádzame rôzne morfologické nedostatky, dalo by sa pomenovať. No, tak predstavte si vajíčko s rôznymi znamienkami krásy. Alebo napríklad, keď už sme pri tej gastronomii, jednou z popísaných abnormalít je aj tzv. Voľské oko. Reálny termín. Sú však takéto škaredé káčatka oproti tým mis oocitom nejaké menej cenné? Ukazuje sa, že to nie je také jednoduché, pretože štúdie, ktoré sa zameriavali na osud týchto vajíčok s abnormalitami, sú protichodné, ako už to býva. No a z fotografických záznamov, ktoré som teda mala možnosť pozorovať aj ja, vyplýva aj krásny prerod týchto škaredých káčatok. V podstate v podobe úspešnej fertilizácie a ďalšieho embryonálneho vývoja. No nedieje sa tak za každým. Prečo je teda dobré mať túto bunku pod drobnohľadom? Musíme si povedať jeden fakt. A to, že na začiatku bol každý jeden z nás iba spermiou a vajíčkom. Vajíčko má v sebe obrovský potenciál, no nie je popísané. Tie procesy sú neznáme. No a každý z nás naozaj bol v podstate tým vajíčkom. Ako... Dobre, je to možno trochu feministická téma. No, musíte mi to odpustiť. Nikto z nás sa ale už spätne nedozvie, či v podstate to vajíčko, z ktorého vznikol, neobsahovalo nejakú abnormalitu. Ak však tieto procesy vysvetľujúce vznik týchto abnormalít vysvetlíme, podchytíme a možno prevedieme do tej praxe asistovanej reprodukcie, tak len vtedy si môžeme povedať, že sme naozaj pochopili vzniku života. Preto prosím, nepodceňujme túto bunku. OK, zase to vyznieva trochu feministicky. Musíme si teda uvedomiť, že v podstate takmer celý svet, môžeme to pomenovať, áno, takmer celý svet novovzniknutého embria tvorí z začiatku práve bunečná hmota vajíčka. Ďakujem za pozornosť.